Musíš ho vyvat, ono to dává takovou, že puf to dává. Já ho povodím. Nekúnam ale. No tak... Vesni mě! Co stojíš? Zamo! One hit, Astatro, one hit! Kamo, co děláš? Dej mu one hit! Kamo, já jsem myslel, že ťa Ty recujem. si tam celou dobu stál jak pič. Borba! Pardon, už sa mením. Shut the f*** up, this is Košice! Not Barcelona! I'm... That was a reckless move. Can you please drive more responsibly? Vypni mi kvečko, no. Well, just look at this pass from De Jong. Long down, yes, yes. Robím portal. Horizon ult. Poď. To čo je? Čo? To jak ma vyblokoval? Drž. Držím, kámo, ja ťa nepustím ťa. Hlasom. Akože či alebo chápeš? Taká k***a! Poď. Nejdem. Čo ti je? Tak to ti je. Idú, oproti vám idú. Pozor, profesor, dostaneš beam. Díky, že sme smoknul, nevidíme nič. Ty p***, ja som slabý. Ty p***! Ty malý kolega! Pič! Vyhodil by som ho! Okamžite z týmu! Ja bej p***ačky skúnej, by som ich odstane všetky. Ale počúvaj, ja mám, to proste není taká formula, jak som mal predtým, chápeš? Zabijím! Čupič. Kámo, je na to. Počkaj, môžem ísť opraviť auto? Vydrž chvíľku, bratu. Jep. Kde je vtačna do p***? Čo sa zľakol, ty ko... Mám myklo. Vtačka som stratil. Nice. Ja som... Čo si zrobil? Ono si hnábi. Nie! Nie! Ty pomoc! To je pisočna! Vydaj mi! Nie! Ty k***! Choď do p***e! To čo? To čo je? Pomoc. Prosím. Ty čo? To je za oko! Fuj, ty p***! Zmizni, chlapci! Chlapci, pomoc! To sú nejaké monstrum ma žere! Ty Chlapci, to čo bolo?
Čuť. Jaaaaa! Ciboha! Chlapci! Pomoc! Kamo, dneska sme robili, že, nie že, jak to mám povedať, ani nič sme také nerobili. Díky stranka. Ja to mám... Dojdeš do školy a mama sa opýta, čo ste robili. To nemáš z izby. Kámo, ty si taký k***atý! Čo si mi nepovedal, že nerob takéto veci? Bako. To jak si tam bobkal, Peresko? Máš gule. Aký gur... Čo robí ten volant? Čo je? Elon Musk ma nabúral, ty to sú tie elektrické auta, kamo. Do p***. Vidíš? Treba si kúpiť nejakú americkú klasiku. Zdravíčko. Hey. Nestalo sa mi niekedy, zdravím slečný. To čo je spravil ten To ste videli? Nejdu zpátky tvoja máka. Presne tak. Všetkých zemí, traste sa. Au. Tu je dvere. Vyjebaný. V p***. Ja to a druhé mi... To čo robia? Pozor! Ja to jem, kamo! Čo je toto? Ja neprejdem, kamo. On zrobil roadblock, ty profesionálny. Sekundu, daj mi sekundu. Ja to musím preparkovať. Zmizí. Štátna bezpečnosť! Či verejná... Či... Proste vystup z auta! Ty... To po... Ja, že niekto po mne strieľa, ty k***ot! Dávať, asi hej. Čo do p***? Iron Man išiel po ceste. Ty čo cúvaš? Čo to sa deje? Čo sa deje v tomto svete? Prečo cúva? Čo je toto? A zase... Pozor! Čo ti je? On si spieval tú maďarsku, ty ja to mážem, on si spieval tú maďarsku. A to je lebo nestá? Podľa mňa čelo je toto. Je keby toto sú už vlasy, chápeš? Podľa mňa čelo je to, kde tu začína, si myslím. Chápeš? Čiže podľa mňa by som mal mať, keby, že tu začína čelo. Tu. Jo? Tu. Toto je čelo. Odtade. A keď sa pozrieš, keď odtade začína čelo, tak mám 6,5 cm. Trošku vyššie. Není pravda, kamo, lebo keď ti ukážem fotku z mladí, tak tam je jasný dôkaz, že čelo nezačína stamať.